Ahojte ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska si zahráme hru Grow Your Garden. Ak nepoznáte túto hru, tak tá hra je o tom, že vám budú rásť ovocia a budete si tie ovocia sadiť. Ale nie som tu sám, som tu aj s mojím bratom. A tam je jeho záhrada, hej, a toto je moja. Takže tak, tu je. Takže čau, pozdrav. Čaute. No takže tak a práve sa tu zresetoval shop, takže ideme rýchlo na to ľudia. OK, speedrun, takže... mobil. No tak ty si ide. No ľudia, ja tu teraz asi budem na chvíľku sám, lebo môjmu bratovi sa vybil mobil. Tak, ale to nevadí. Ale to vôbec nevadí. Potom sa na teba pripojím. Hej, potom... Takže jeden like, teda 3 lajky a jeden zvonček a 3 komentáre. Počujete to? A keď to všetko dáte a keď napíšete vaše Roblox username a moje je tuto, The Rich, a môžete poslať proste friend request, no? Ako vy chcete. Ale musíte napísať vaše username do komentárov, lebo nebudem vedieť, že či to je random typek, alebo že či ste to vy. No, ale môjmu bratovi sa vybil teda telefón a som tu iba ja s mojou krásnou záhradkou. OK, je to doset. OK, ale ľudia, my ideme na to. A tak no. Proste, chápete, ideme na to, ideme to rozbombiť a ukážem vám, ako sa to tu sadí tieto ovocia. Napríklad, ja viem, kúpim si karotku, hej? Karotku som si kúpil. Vidíte, kde to? Toto karacít, vidíte? A idem napríklad do mojej záhrady. Bonus blueberry, nice. OK, takže napríklad tuto kliknem na toto a tuto mi to takto bude raz. Vidíte to, ako to ide rýchlo? Ale ostatné rastliny takto nejdu rýchlo. Lebo napríklad radšej ovocia mne trvalo deň alebo 2, kým bolo takéto, hej? Kým bolo takéto. A tieto peper, tak tie netrvali až tak dlho. A chcete vidieť, koľko sa selia peperky? Tak sa veľmi dobre kúkajte. Mám to vyrazí zrak, normálne, vyrazí zrak. Tak toto nejako vyzerá. OK. Takže toto urobím a dám odísť a pozrite za koľko. Za 10 000, jedna, hej? A to ešte nehovorím o mutácii. Takže tak, a zoberte si, koľko sa predáva napríklad táto čučorietka. Pozrite, za koľko sa predáva táto čučorietka. Vidíte tu, takto, malá. Tak pozerajte, za koľko sa ona predáva. Za 18. Chápete, ľudia? Takže preto je táto hra taká, že musíte mať dobré veci. To čo je? Čo mi tu narástlo, ty kokos? To som si ani nevšimol, pozri sa. To jaké je veľké. To je jablko také. Let's go, ľudia, to sem, že vy ste dali like a odber, aby mi takéto veľké jablko narastlo. Že ste to urobili. A zlatá paprika. No nie je zlatá paprika, ale... Čo je tá paprika? Paprika, to si vytiahni. Nie, lebo ona je najvzácnejšia z hry, vieš? Ahoj, Marty Black. Marty Black. No hej. Let's grow offline one vet. Hej, takže ľudia, keď sa napríklad livnete, tak hneď proste toto. Tak vám tu rastú ovocia aj všetko. Chápete? A proste tak no. Ak nemáte Roblox, alebo máte a nehráte ho, tak skúste túto hru, je to veľmi veľká zábava. Iba ja vám môžem aj pomôcť, keby si Dobre, to už si hovoril. No, ale keď to som chcel povedať, dokiaľ som zabudol. Aha, že keď ste to nehrali, tak môžeme dať súťaž o jedno Dragon Fruit. O jedno Dragon Fruit. O toto tu Dragon Fruit môžeme dať súťaž. Keď budete písať komentáre, tak vám ho dám. Všetci, ktorí napíšu komentár, mu dám
táto tu krásne Dragon Fruit, vidíte to proste. A pozrite sa, za koľko sa selí. Aha, dobre, Gearshop už je toto. Pozrite, sell this, aha, za koľko? What the heck? Prečo sa mi to nedá kúpiť? I want to sell this. Bro. Neviem. Ale má to proste hodnotu 7,000. O, počkaj, tu je Popkin, to je dobré, to je, ľudia, vidíte, že to je toto. Popkin, že je, kde Popkin? Legendárna, a sú 3, takže, nechcem si to kupovať. A pozrite, tuto môžete mať aj takéto väčšie z toho kvapka a to má väčšiu vaľu potom. Alebo čo to je? Ja tu hovorím, no, ale, takže tak a... Počkaj, čo to je za veci bola? Wait a second. OK, počkajte, sell this. Ja chcem nothing to buy. A ja to mám. Však čo si slepý, alebo čo? Ja to mám. Počkajte, skúsim children. Toto je trošku... What? To aké je? OK, ľudia, tak sorry. Za toto nebudeme dávať súťaž. Toto vyzerá moc dobre, ty kokos. Aké je? Oh my god, bro. Počkaj, ja chcem zobrať nejaké také normálne... Do Killer Steam, bro. Killer Steam. Tak ja ti idem pomôcť. Počkaj, nemôžeš si do nich nabíjať, prosím. No, takže počkajte ľudia, prajem mi šťastie. OK, jedno normálne Dragon Fruit. Ak toto mi nebude ukazovať, že nothing to buy, tak ja sa zabijem. Aha, vidíte? 4,000 ľudia. Takže počkajte. Vám poviem za... toto je dosť rare. Wow. To je bambus zlatý a posnežený, ty kokos. Zamrazený. Ľudia. Zamrazený bambus má veľmi veľkú, akože nie veľmi veľkú, ale veľkú hodnotu. No, ale ľudia, my tu toto dávame súťaž o toto Dragon Fruit. Ak ho chcete, o tieto dva stromy, akže nie, že vám dám strom, ale dám vám jedno Dragon Fruit. Keď mi napíšete komentár, všetci, čo mi napíšu komentár, dostanú to Dragon Fruit. Takže dúfam ľudia, že ste sa týmto videom poučili a ak tu budú 3 lajky, tak toto budem natáčať a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.